Čo takto, no, dobre, čo takto taký battle vyskúšať, že kto dlhšie vydrží, ja neviem, spievať alebo držať dých, alebo ty máš nejaké takéto svoje rekordy? Tak ja vydržím pod vodou, tak poviem ti aj 2 aj pol minúty, no vydržím. Wow. Vydržím, no. Asi sa dokáže podľa mňa držať tón minimálne tak dlho? Ježiš, fakt? Ale inak, víš, to je... Tak vieš čo, navrhujem, ty skús zadržať dých a si sa daj dlhý tón. Počkaj, ale to je nespravodlivé, lebo on potom môže bars, ako vieš, tam oklamať. Však si ho okontroluj sama. Ja ho chytím za nos. Ale len za nos, dobre? Počkaj, tak, no, zober stopky. Za nos ja berem stopky, my to s Ondrejom budeme tak počítať. Odštartujem, že 3, 2, 1, štart. Ja sa musím nadýchnuť. Ty drž, ja to už bude štart a ty to drž ho za nos a spievaj a my to stopujeme. 3, 2, 1, teraz. Sekúnd. Pozdravujeme divákov pri televíznych obrazovkách. Porucha nie je vo vašom príjimači. ...25. Jozef zatiaľ má zdravú farbu, ale... Dobre. Toto. 42 sekúnd. Wow. Wow. 42 sekúnd, hen to robiť, priateľ. Daj, neu.